Ďalej je tu možnosť pridávať kontakty, je to taká CRM databáza vlastne. Tie kontakty si môžete pridávať buď manuálne, čiže vyplníte si všetky tieto možnosti, alebo ak vidíte napríklad na nástenke, že niekto často komentuje vaše príspevky alebo často vám píše správy, tak si ho viete vytvoriť ako potenciálneho zákazníka. Čiže ja to ukážem na tomto príklade. Hej, na nástenke vidíte, že napríklad tento Gogobot často vás komentuje, tak si kliknete na jeho meno. Tu vám vyskočia všetky informácie o ňom, koľko má followerov, koľko followuje a tak ďalej. A vy si ho viete uložiť ako kontakt priamo tu. A aké je potom ďalej využitie týchto kontaktov? No a tie kontakty potom slúžia na to, že im viete odosielať e-maily alebo SMS správy. Čiže môžete to využívať napríklad na newslettere alebo na newslettere pomocou SMS správ priamo cez Altax Social zase. E-mail, tu im napíšete celý e-mail a odošlete im to.